V predposlednom videu nášho rumunského roadtripu sme sa vybrali na majestátny hrad Mateja Corvina, čo okrem postaveného lešenia nám zdvihlo tlak si poďte pozrieť práve teraz. Toto je najkrajší výhľad, aký sme tu videli. O pár hodín budeme stať pri 200-ročných mašinách z ocele. Vítajte v poslednej kapitole. Od Drakul k párnym monštrom. Takto končí náš výlet. Tu je temnica. Temnica. Tu vysel tak niekto, kto niečo posledne, ak sa prečinil, alebo sa znebáčil. Legenda hovorí, že tu bol väznený Vlad. Áno, ten Vlad, ktorý šproval Drakulu, Vlad Napichovač. Tak, lebo keď si obávaný vládca a máš anger issues, tak ťa zavrú do najviac cool temnice a dramatického hradu v Európe. Aha, tu má opretá je a prikapčaná o lavicu, na ktorej sú ihly. Aj sedí, aj pod rukami má ihly, aj vzadu na chrbte má ihly. To je takéto kreslo, ak sme videli na bráne. A tu bolo ešte fakľa, ale to bolo zapálené a to približovali k nej, to znamená, že ešte je opäť ovodu. Musíš platiť za plášť. Za čo? Za plášť ťa budú opaľovať. A samozrejme, pod teba mohli zase dať fakľu a mohli ti opaľovať nohy zo spodu chodidla. Čo v danom období bolo asi veľmi nepríjemné, pretože hygiena nulová, obžierali ťa v temnici myši a potkany. Si sa modlila, že by si čo najrýchlejšie podľahla horúčke a zraneniam. Čo nevždy bolo také jednoduché. To som čítal, že keď si toto oskenuješ, že tam máš audio sprievodcu v angličtine. Máš audio sprievodcov? No skús. Daj scan me. I'm of the Corvins. The room was used as a bedroom for the owners of the castle. An exhibition is arranged in the room, containing 2 Florentine chests, cassone type of the 16th century. Máme tam tie krabice alebo cestovné, ktoré sa vyrobili vo Florencii a boli ponúknuté novomanželom ako svadobný dar, do ktorého si môžu dať svoje veno. A potom tu hovorili o tom obraze Mateja Corvina, ktorý je na ňom vlastne s vojenským vybavením, známy panovník v celej Európe. Vlastne Aj u nás bol. oni v erbe Corvinus, z latinčiny Corvus je havran. Čiže havrana mali vo svojom erbe, ktorý nesie zlatý prsteň. Legenda o tom hovorí, že Havran ukradol zlatý prsteň chlapcovi, ktorý zobral šíp a zastrelil ho. Preto sa často ten Havran zobrazuje s prestrelenou hruďou alebo s okom. A to znamená, že získal ten pečatný kráľovský prsteň naspäť ten chlapec. Domový kúder na strede schodiska. On the west side is a gallery. Pamätáš si Stronghold? Na stene sú aj fresky s panovníkmi, ale bolo to zničené. Ak sa pozrieš hore, tak to je dokonalá krásna štruktúra leprovej krížovej klenby. Vlastne typickou gotickou záležitosťou bolo zlomený oblúk. Hlavica kojeckého stĺpu. Toto je petka. Čo sa robí na tomto? Robia sa nitky. Látka. My sme to hrali na tých zvykoch, čo sme mali v škole. Tu sa tam robila nitka. Pochopili sme. Z toho sa robila nitka a z tej nitky sa robila látka. Áno, presne. Už to máme za sebou. Aha, tu je kostra. No, to zistíme. Človek. Za človek. Neviem. Letky už nevidno. Takto by vyzerala naša fotka, keby nebolo lešenie. Ale nemáme, máme fotku lešenia.
vykopali 4 tureckí zajaci, ktorí dostali podmienku, že keď dostanú na hrad vodu, že budú prepustení. A napriek tomu ich zabili. Niekde by sa tu mal nachádzať nápis v arabčine, že vodu máte, ale srdce nemáte. Odkaz pre pánov, ktorí vlastne ich oklamali. Málo toho teda nebolo, ale zase nič extra. Je to hrad, jak ostatné hrady. Ale niektoré hrady sú fakt zaujímavé. No, gotiku už máme za sebou. A teraz ideme na niečo, čo vonia železom a parou. Párne vlaky. Európa volá, nesieme posolstvo. Kamera točí tú šialenú jazdu. Na YouTube hádžeme kúsok nášho zvazdu. Ako sa volá toto? Gilotína. A na čo to je? Osekávanie hlavy. Jak to viete? Prečo ste to povedali? Aha, tam je mačka, má hlavu vonku, chce ísť do gilotíny. Lebo to Wednesday v kreslenom mala. Hej? Hej, ako hráčku. No, pozri tu. A však môžu si tam aj nohy odsekávať, ne? Môžu, ale odsekávali sa hlavy. Aj ruky. Si kúp. Hej, tak mám míňu. Ukáž, čo si kúpil. Otoč. Naopak. Naopak. Sa cítim jak z Assassin's Creed. No tak.